Správy televízie Severka. Víkend patril krasokorčuliarskej žilinskej piruete. Predviedlo sa viac ako 200 pretekárov zo Slovenska aj zo zahraničia. A veru, bolo sa na čo pozerať. Talenty v krasokorčuľovaní cez víkend ovládli zimný štadión v Žiline. Dievčatá a chlapci, ale aj dospelí sa predviedli na žilinskej piruete. Na šiesty ročník prišlo takmer 200 pretekárov zo Slovenska aj zo zahraničia. Je to súťaž slovenského pohára a prvýkrát v histórii vôbec Slovenska je to v medzinárodnom meradle súťaž IARS, čo je rekreačné korčuľovanie pre rôzne vekové kategórie, ktoré sa momentálne rozmáha v Európskej únii. Prísť si zasúťažiť mal počas dvoch dní každý, kto sa na to cítil. Medzi nimi určite nechýbali ani dva žilinské krasokorčuliarske kluby. Počas vystúpení sa určite bolo na čo pozerať, veď posúďte sami. Podarilo sa mi všetko v podstate, len z kombinácie som mala trošku zlý výjazd, ale inak bolo všetko dobré. Aj som spokojná, ako som zajazdila a asi najlepšie za túto sezónu. Preteká u nás, za nás teda 28 pretekárov registrovaných v 17 kategóriách, čo je si myslím, že dosť vysoké množstvo. Takže máme tu naozaj širokú základňu. Tento druh zimného športu je v Žiline medzi deťmi, mládežou, ale aj dospelými obľúbeným športom. Momentálne si myslím, že Žilina má takú základňu ešte, ako ešte asi nikdy nemala, pretože sú po sebe tri krasokorčuliarske kluby a taký počet detí, ktoré tento šport vykonáva, myslím si, že ešte v histórii nebol. Žilinská pirueta bola poslednou súťažou pred blížiacimi sa majstrovstvami, ktoré bude hostiť Bratislava alebo Košice. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.